Ako investujú ženy a prečo dosahujú vyššie výnosy ako muži? Investovanie na finančných trhoch je dlhodobo vnímané ako mužská doména. V ostatných rokoch sa však stále viac žien púšťa do sveta investícií a dosahuje často vyšších výnosov než muži. Prečo to tak je? V tomto audioblogu sa pozeráme na hlavné dôvody, ktoré stoja za úspechom žien vo svete investovania. Na úvod štatistika v Českej republike a na Slovensku. Česká republika. Podiel investujúcich žien. Podľa prieskumu spoločnosti Česká sporiteľňa z roku 2023 tvoria ženy približne 35% všetkých retailových investorov v Českej republike. Investičné preferencie. Ženy v Českej republike preferujú konzervatívnejšie investičné nástroje. Napríklad 60% žien investuje do podielových fondov a 25% do nehnuteľností. Vzdelávanie a investície. Ženy s vysokoškolským vzdelaním investujú častejšie než ženy so stredným vzdelaním. Vysokoškoláčky tvoria 45% z investujúcich žien. Slovensko. Podiel investujúcich žien. Na Slovensku je situácia podobná ako v Českej republike. Podľa prieskumov Slovenskej asociácie investičných spoločností z roku 2023 tvoria ženy približne 30% všetkých retailových investorov. Investičné nástroje. Ženy na Slovensku tiež preferujú konzervatívnejšie nástroje, ale rastie záujem o akcie. Približne 55% žien investuje do podielových fondov a 20% do akcií. Dôchodky a úspory. Významný počet žien na Slovensku investuje tiež do dôchodkových fondov. Približne 70% žien sa účastní tretieho piliera dôchodkového sporenia. Obecné trendy. Rast počtu investoriek. V posledných 5 rokoch rastie počet žien, ktoré začínajú investovať. Tento rast je podporený väčšou dostupnosťou informácií a vzdelávacích programov zameraných na ženy. Vzdelávanie. Záujem o finančné vzdelávanie rastie, čo sa odráža v rastúcom počte žien zúčastňujúcich sa kurzov a seminárov zameraných na investovanie. Zaujímavosť. Portfólia žien sa dlhodobo vedú Portfóliám žien sa z dlhodobého hľadiska darí lepšie, čo dokladá štúdia americkej investičnej spoločnosti Fidelity z roku 2021. Keď sa ženy rozhodnú vstúpiť do investičného sveta, často dosahujú lepšie výsledky. Priemerný ročný výkon ich portfólií prekonáva portfólia mužov o 0,4%. Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu, kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři. Opatrnosť a dlhodobý prístup. Ženy obecne investujú opatrnejšie ako muži. Neznamená to, že sa vyhýbajú riziku, ale starostlivejšie zvažujú svoje investičné možnosti a často sa zameriavajú na dlhodobé ciele. Tento prístup im pomáha vyhnúť sa unáhleným rozhodnutiam a minimalizovať tak straty počas trhových výkyvov. Výskumy ukazujú, že ženy menej často obchodujú, čo znižuje transakčné náklady a zvyšuje ich čisté výnosy. Ženy majú tiež vyššiu tendenciu investovať do fondov priamo prepojených s environmentálnou udržateľnosťou. Rozmanitosť portfólia. Ženy majú tendenciu diverzifikovať svoje portfólia viac než muži. Investujú do rôznych tried aktív, čím si znižujú riziko a zvyšujú pravdepodobnosť stabilného výnosu. Tento prístup tiež umožňuje lepšiu odolnosť portfólia voči trhovým výkyvom. Dôkladný prieskum a príprava. Pred investovaním ženy často prevádzajú dôkladný prieskum a analyzujú si dostupné informácie. To zahŕňa štúdium finančných výkazov, sledovanie trhových trendov a konzultácie s finančnými poradcami. Táto starostlivosť a príprava im umožňuje robiť informované rozhodnutia a minimalizovať tak riziká spojené s investovaním. Cielené investovanie. Mnoho žien investuje s konkrétnym cieľom, napríklad sporenie na dôchodok, vzdelávanie detí alebo nákup nehnuteľnosti. Tento cielený prístup im pomáha lepšie plánovať a sledovať svoje investičné stratégie. Keď majú jasný cieľ, je pre ne jednoduchšie držať sa svojho plánu a neodchylovať sa od neho pri krátkodobých trhových výkyvoch.
príklady úspešných investoriek zo sveta. Abigail Johnson je generálna riaditeľka a predsedkyňa spoločnosti Fidelity Investments, jednej z najväčších investičných spoločností na svete. Pod jej vedením sa Fidelity stala významným hráčom v oblasti finančných služieb a investovania. Melody Hobson je prezidentkou a spoluriaditeľkou spoločnosti Ariel Investments, ktorá sa špecializuje na riadenie investičných fondov. Je tiež známou advokátkou finančnej gramotnosti a aktívne sa angažuje vo vzdelávaní širokej verejnosti o investovaní. Ženy v investovaní často dosahujú vyššie výnosy vďaka svojej opatrnosti, dôkladnému prieskumu a dlhodobému prístupu. Ich schopnosť udržať si emočnú stabilitu a diverzifikovať portfólio prispieva k ich úspechu na finančných trhoch. Investovanie nie je len o znalostiach, ale tiež o správnom prístupe a o stratégii. Ženy majú mnoho čo ponúknuť a ich úspechy v investovaní sú toho dôkazom. Tento prístup môže byť inšpiráciou pre mnohých z nás, a to bez ohľadu na to, či sme muž alebo žena. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz.